Trebišovská nemocnica neustále zvyšuje kvalitu poskytovania zdravotníckej starostlivosti. V januári 2015 vzniklo nové oddelenie multiodborovej intenzívnej starostlivosti. Na tomto oddelení sa organizačne združujú viaceré medicínske odbory, odbor vnútorného lekárstva, neurológie, chirurgie spolu s oddelením anesteziológie a intenzívnej medicíny. Oddelenie bolo vybudované v bývalých priestoroch oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny Trebišovskej nemocnice. Toto oddelenie spĺňa vysoké hygienické nároky na priestor, má špeciálnu vzduchotechniku, sú tu istené elektroinštalácie, všetky rozvody sú niekoľkokrát poistené. To znamená, toto oddelenie vie pôsobiť ako taký ostrov života aj v extrémnych situáciách, kedy by nič okolo nemocnice teoreticky nefungovalo. Sme nachystaní naozaj na všetky aj mimoriadne situácie, ktoré by mohol život priniesť na hromadné príjmy pacientov, na hromadné katastrofy. Značným prínosom tohto konceptu Svetu zdravia je okamžitá intervencia všetkých lekárov zároveň, nie jednotlivo. Využitie kvalitnej techniky, dobrých pracovných postupov a adekvátneho medicínskeho vybavenia prispeje k zlepšeniu liečby a starostlivosti o akútnych pacientov. O jednotlivých pacientov sa na tomto mieste nepretržite starajú lekári podľa odbornosti, pod ktoré spadá ochorenie každého z nich. Keď príde pacient s cievno-mozgovou príhodou, tak je intenzivista, je prítomný neurológ, je prítomný internista a tento tým ľudí vie sa rýchlejšie dohodnúť na takej multiodborovej diagnostike a samozrejme aj na multiodborovej liečbe. V novovzniknutých priestoroch nainštalovali centrálny monitorovací systém, kompletne zrekonštruovali interiér a zrealizovali sa aj dispozičné zmeny pre nové rozmiestnenie nemocničných lôžok. Vytvorí sa aj systém plávajúcich lôžok, čo je medzinárodný trend, ktorý hovorí o tom, že počet lôžok nie je striktne určený, ale sa prispôsobuje akutným potrebám oddelenia. Ide o prvé oddelenie na Zemplíne svojho druhu. Výhody OMISu sú jednak organizačné, ďalej ekonomický zisk by mal byť, ale predovšetkým odborné výhody. A to rýchly prístup k pacientovi, rýchla diagnostika, rýchla liečba a tým aj možnosť dosiahnutia úspechu u pacienta. My väčšinou mávame na oddelení pacientov, kde je porucha vedomia a kde zabezpečujeme aj vitálne funkcie. Takže možno trošku viacej aj rozprávať s pacientami budeme musieť. Na oddelení pôsobí 9 lekárov a 20 zdravotných sestier s pomocným personálom. Počas slávnostného otvorenia oddelenia nemocnice posvetil nové priestory rímskokatolícky farár doktor Jozef Gnip. Celkové investície spoločného oddelenia intenzívnej starostlivosti si vyžiadali 360 000 eur. Som veľmi rád, že takéto moderné pracovisko vzniká. Týmto aj spoločnosť Svet zdravia deklaruje súčinnosť a spoluprácu či už s mestom alebo s regiónom Trebišov. Z Trebišova Martina Kužmová.